Čaute ľudia, moje meno Jayno, ja vás vítam u prvého dielu z takej série, kde bude len 10 videí. A to je aj o tej informačke, že dávam pod toto video do popisku tento server, myslím IP-nu, a kto chce hrať, nech sa sem pripojí. Sme to natáčali jeden film, lenže ten sa nám pokazil, pretože sme to strašne failovali. Tak už sme nechceli natáčať. A tuto by ste teda mohli sa prihlásiť na server a možno by sme my natočili nejaký film. Ešte s mojim kamošom. A môžeme byť aj viacerí teda. A keby ste tu teda chceli hrať, pripojte sa, je tu Gamo1 zdarma. A keď dáte lomené barvy, môžete zmeniť farbu niku, ja si dávam oranžové. Takéto. Vlastne prepáčte, že mám také krátke videa, ale dlhšie budem robiť, keď budem natáčať v singleplayeri, alebo nejaké proste výpravy, alebo tak. Toto je server Melicraft, kto chce, nech sa teda pripojí. Je tu 10 slotov, moc ľudí to nehráva. Je na tom dobre, že môžete tu teda hrať. A to by bolo asi všetko. Tak, čaute. Ok, mám naše video hotové. The boss, ja.